Haleluja, ti ďakujem, Pane, haleluja, za tento čas, Bože, haleluja, že si nám, Pane, dal tento čas, aby sme sa mohli maličovať. Prosím ťa, mene Ježiša Krista, Bože, haleluja, daj, aby toto svedectvo bolo pečlivo a deva. Vytávam, pendo, to je cajnum a deva. Toto sa tam ešte penestu. A do návrh Kristovskú, šavole de vlesko. Amen. Slava Tuky. Amen. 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 Ja by som chcel privítať našeho pána Ježiša Krista. Moje meno je Marek, som z Lestru. Naša cirkev je v Lestru. A chcel by som povedať len toľko, že naozaj Ježiš živý a dokonalý. A chcel by som povedať len toľko, že otvorme naozaj naše srdce pánovi, lebo pán naozaj to od nás chce. Nebuďme uzavretí v našom srdci, nebuďme jeden na druhého povedať si, že keď to príde, alebo čo, samo to príde. Je treba povedať si, že hodina, dva hodiny, takto, že príde, alebo čo. Nie, treba si otvoriť svoje srdce a lebo tyž, keď som začal chodiť do kostola, ty som nepocitoval nič, vôbec nič. Ja som chcel to narýchlo. Chcel som rýchlo vidieť pána Ježiša, chcel som hneď čo je tam, čo je v nebi, alebo čo sa deje, alebo čo. Ani som nepociťoval. A to samo išlo. Ja som začal chodiť v kostole, to bolo mesiace. 2, 3, 4. Ja som chodil, som normálne pociťoval, už pomaly to išlo. A som začal sa modliť a som poznával tento zbor. A vedel som, že ten zbor je ten, ktorý som čakal a ktorý som hľadal. Je to pravý. A som tam pociťoval už. Pomaly to išlo na mňa. Pomaly a pociťoval som príjemnosť v srdci a tom pokoj, to nedá sa ani popísať, čo som pocitoval a cítil som sa jak malé dieťa a som sa dal takto pokrstiť a som prijímal Ježiša Krista. Nie je nič krajšie, čo môže byť. Nie je nič krajšie, jak byť pánom. Lebo ty som si povedal, že keď to bude, alebo co to bude, alebo čo bude robiť, ale nič. Ja som prijímal Ježiša Krista a dal som sa pokrstiť. A teraz, jak Svätý Duch za mňa rozpráva a sny, aké mi dáva a to je niečo neskutočné, čo mi dal. A tu mi je žena prečítala, lebo ja som mal to nebolo sen, len ja som zavrel, som s ňom mal, chlapec bol veľmi chorý, Dominik, a nepustili sme ani do školy, lebo bol chorý, vracal. Moja manželka sa tomu rozprávala, povedala, že je veľmi chorý chlapec, tak som povedal, dobre, že sme sa rozprávali a ja som si ľahol, ona za mnou rozprávala, ona pošla v kúpeľni a pokým prišla, ja som mu zaspal. No ja som zaspal a to som nezaspal, som zažmúral oči a už nebol som tu, alebo ja neviem čo, normálne som nemohol sa zapomnúť aj z tej strany, aj z tej strany. Prišla manželka, začala ma budiť, že čo, a ja som už, ešte som jej povedal manželke, ešte som povedal jej tak, že som jej stihol povedať. Žena, bude padať veľký diš, lebo sa hry, mraky sa sťahujú a bude veľký padať diš, nejaká burka príde. A ona povedala, hej, príde. A ja som zažmúral oči, zveti som nezal nič. Ona ma budila, všetko možné, a ja som už vôbec nič. Ja som videl normálne veľkú, tie mraky, jak burka ide, jak prichádza burka, ale to neprichádzalo nič, len tam mraky sa tmavili. A bolo to ráno o 6:00 a hodina za mnou išlo tu, o 7:00. Tie mraky sa zacmávali, bolo normálne tma a čer, tma bolo. A odrazu som si povedal, vnútri, ach Bože, aké to je vytrhnutie, alebo čo je to, čo to ide, koniec sveta. Začalo hrimiť. A som si povedal, asi burka jezdí, alebo čo, neviem, tak zacmavilo sa, som sa pozeral. Som hľadil a odrazu boli malé blesky a potom prišiel taký veľký blesk, zatraslo a celú zem zatraslo. Bol to veľmi veľký blesk. A v tom bleske, jak to bol veľký blesk v strede, a ten blesk, tá obloha v nebi sa otvorila. A jak sa otvorila tá obloha na dva strany, boli dva anjeli a v strede bol Ježiš. Ale nevidel som priamo do tváre, nevidel som tú žaru a jak takto držal ruky Ježiš, dva anjeli. A v tej oblohe
To bolo všelijaké farby. To bolo jak poschodový obloha. Nebo bolo jak z tej strany, a z tej strany to bolo farby. Som nevedel veľmi, to bolo niečo, nedá sa ani to opísať. A ja som už bol sticha, som bol, že co to je? Som bol prekvapený, som ja go nemiel, nič, som vôbec nevnímal. A odrazu som už bol nu. Neznam, ja som sa tam dostal, ani nič to nebolo, už odrazu som v inom svete. A som videl normálne, som videl som tam veľa ľudí, videl som tam melódiu som videl. A to nebolo taká melódia, nemal som skáda, to prichádza to melódia. Lebo to melódia išla, to krásne, tam bolo také kvety, tam bolo všelijaké farby. A tie kvety, jak išlo to tá melódia, a tie kvety sa hýbali, akoby tancovali, alebo neviem čo. A sa prehynali, a to tam bolo tam žara, to bolo to radosť. A tam videl som ľudí bielom, všetko bolo biele. Radovali sa ľudia, smiali sa, vôbec nešlo čas, hodina nebolo, nebolo tam nič. Tam bolo veľké, taká veľká, jak lúka, alebo čo tam bolo, to bolo veľmi prekrásne, to sa nedá ani opísať. A melódiu som, a furt inakšia melódia išla. A v tom bol Ježiš, svojimi malo, ako svoji učeníkmi, a ja som videl, jak pastier bol. Svoji učeníkmi, a jak on išiel Ježiš, po tej lúke, jak išiel Ježiš, tá sa to tu, tá lúka, tá tráva sa kláňala. Jak on išiel, tá sa robilo chodník, tá úzká cesta sa robila. On, jak išiel, tá sa kláňalo a zo zadu sa vyrovnovalo. Jak Ježiš išiel a prestil svoje ruky. A tá, jak on sa smial a to žarilo a to niečo neskutočné bolo. Zobral svoje ruky a zobral a rozsieval semena. Semenom rozdieval na tej strane a na tej strane. A takto zobral a takto metal. Takto hádzal. Ale jak to hádzal, to po celé išlo. Po celé lúke. To tak pomaly išlo, takto pekne hádzal. Aj po tej strane, po tej strane. Ja som pozeral a som chcel ísť, lebo oni, jak išli, ja som chcel ísť s nima. Bolo mi tam veľmi dobre, veľmi tam som sa cítil, ja keby som sa narodil. Ja som tam veľmi chcel ísť a to bolo radosť. A on ja to rozosieval, ale furt z ňou išlo. Furt to mal a ja som pozeral, že skáďal to on má, ani nemá nič pri sebe, tamto metal. A som chcel ísť s ním a sa nedalo to. Nedalo sa. Až mi bolo smutno, že som sa vrátil naspäť tam. V tele som sa vrátil. Ja som sa vrátil v tele a som to pocítil normálne. Normálne som to pocítil a ešte mi ešte povedal Ježiš, a tu mám napísané, že manželka to napísovala. Povedz. Keď rozsieval po semeno, chcel ísť tam, ale nemohol. Ježiš mi povedal, veru, hovorím vám, nebude plaču ani nariekania, ani bolesti, ani žiadne trápenie. Budete sa so mnou radovať. V tom sne som videl, že Ježiš rozsieval semeno, rozhadzoval ho po celej lúke a hovoril, veru, hovorím vám, chyťte sa už toho, lebo čas sa kratí, žatvy je veľa, ale roľníkov málo. Vtedy som šťastný, keď ste vy šťastní. Je tu tak veľa, čo od vás chcem? Idete dobrou cestou, len vydržte do konca. Nebojte sa, ja som za každým s vami. Len verte, budete zachránení. Amen. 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 Sláva Bohu. Sláva Bohu. Haleluja. Sláva Bohu za toto svedectvo. Ja ďakujem Bohu za brata Mareka a za jeho manželku Renatu, že Pán prehovára skrze týchto ľudí k cirkvi, haleluja. Ďakujem za to Bohu, lebo naozaj toto, čo videl náš brat, čo mal videnie, je videnie toho, že Kristus naozaj prichádza po svoju cirkev a Kristus ukazuje tým rozsievaním toho, že teraz v týchto dňoch ľudia prijmajú Krista. Je rozosiata práca Božia, ale týmto, čo vám chcem povedať a pozvodiť z vás, bratia a sestry, príchod Ježiša Krista je blízko, buďte pripravení. Lebo Ježiš nebude čakať. Ježiš príde v ten vhodný čas, keď bude daný priamo od Boha. A ten čas už je aj daný, my ho nepoznáme. Bože slovo opisuje, nikto nepozná hodinu ani minútu príchoda Ježiša Krista, ani anjeli. Ale chcem vám dnes povedať, bratia a sestry, dajte sa pozbudiť týmto svedectvom, lebo Kristus nás miluje. My nie sme viacej siroty.
Máme Otca Nebeského, ktorý dáva na vás pozor. A chce od nás, aby sme boli pripravení a očakávali na jeho príchod, keď sa vrátí. Boh vás žehnaj všetkých. Všetkých kresťanov, aj nekresťanov. Všetkých ľudí. Dajte si pozbudenie z tohto videa a ostaňte v Božej láske, v Božom požehnaní. A Kristus nech vás ochraňuje na veky vekov. Boh vás žehnaj. Amen.